Dobrý deň. V tomto videu sa pozrieme na čiastočnú vstupnú prehliadku. Čiastočná vstupná prehliadka je vhodná predovšetkým pre ľudí, ktorí sa rozhodli, že chcú cvičiť SM systém, alebo zvažujú, či SM systém je pre nich vhodné cvičenie. Na základe úkonov, ktoré počas čiastočnej vstupnej prehliadky robíme, dokážeme presne analyzovať, v akom stave je telo človeka a na základe toho potom navrhnúť potrebné cvičenia. Pri čiastočnej vstupnej prehliadke vlastne človeka nafotíme, vytvoríme mu fotokartu, v tej fotokarte zaznamenáme, v akom stave je postava a v akom stave je rozsah pohybu. V ďalšom vyšetrení urobíme svalovú analýzu, aby sme videli, či má niektoré svaly viac napäté ako druhé, to znamená, skontrolujeme symetriu, svalové napätie a podobne. No a v treťom vyšetrení na podoskope sa pozrieme, v akom stave je chodidlo. V závere všetky tieto vyšetrenia opíšeme a na ich základe navrhneme cvičebný plán. Úsilie, ktoré vynaložíte, aby ste nás navštívili, vám vrátime našou odbornosťou a starostlivosťou. Tým, že všetky tieto vyšetrenia sú digitálne zaznamenané, tak s odstupom času môžeme porovnať, či navrhnuté cvičenia fungujú, alebo ich treba doplniť. No a taktiež môžeme túto čiastočnú prehliadku rozšíriť na celkovú vstupnú prehliadku aj s odstupom času v prípade, že to bude potrebné. V prípade, že sa chcete na čiastočnú vstupnú prehliadku objednať alebo máte nejaké dotazy, kontaktujte nás prostredníctvom stránky uop.sk. Tešíme sa na vás. Majte sa pekne.